Takže na miestnych trhoch som si kúpil večeru. Niečo takéto. Žabu. Cvrčka. A červa. Idem postupne vyskúšať. Najprv skúsim červa. Chutí to jak arašidový orech. Toto je kobylka. Všetko pripomína chuť orechov. Teraz tu je tento väčší červ. To není moc dobre. A ako poslednú máme žabu. Nejdem ju jesť celú, vyskúšam iba časť. Dozeral som zrovna kosť. A žaba nechutí nejak zle, ale že by to bolo nejaké dobré, asi nemôžem povedať. Skúsime aj hlavu. To je z tohto jedla s tým malým červíkom asi najlepšie.